Šachy sú kruté, jedna chyba a vaša partia končí. Čauky mňauky, vás Mišik a vítam vás pri partii slovenskej reprezentantky, ktorá hrala v roku 2023 na Svetovom pohari v Baku v Azerbajžane. No a bohužiaľ v druhom kole vypadla s aktuálnou majsterkou sveta, Číňankou Yu Wen Yun. No ale tie partie boli veľmi, veľmi vyrovnané a vôbec teda, by som povedal, že, že Evička neťahala za či koniec. Bohužiaľ v jednej partii teda prehliadla, prehliadla figuru, to si v tejto chvíli aj ukážeme. No a tým pádom naozaj tá Číňanka potvrdila tú rolu favoritky a postúpila do ďalšieho kola. Ešte predtým samozrejme, než si party ukážeme, nezabudnite dať odber tohto kanálu, like, Prípadne komentár, že čo si myslíte, kto sa stane, alebo kto vyhrá tento svetový pohár aj v ženskej sekcii. V partii sa hala inak talianská hra, čo je moja obľúbená, teda Euka zahrala s bielými túto taliansku hru. A ešte pre zaujímavosť, naša reprezentantka je medzinárodná majsterka, s Elom 2112 a Číňanka, aktuálna majsterka sveta, Bell s Elom 2564, takže naozaj aj ten rozdiel je ako keby brutálny a napriek tomu teda odohrala s ňou, s ňou veľmi vyrovnané partie. SC4 jazdec na F6 D3, s LS na C5 jazdec na C3, a6 z na E3, teda ide do takej, do takej, tej varianty s možno výmenou z ešte teda tu sa dá hrať z, tu sa hrať vlastne na G5 s nejakými teoretickými plánmi ako jazde z D5 a dať toho jazda do väzby a ona ho hneď vymienia vzniká tu dvojpešiak, môžete si povedať, že, že dvojpešiak je zlý, ale v podstate ten biely za to získava niekedy vlastne ten F-kový stĺpec plus vlastne má viacej ako keby pešiakov v tom centre a môže potom robiť také prielomy na to centrum. Takže toto za to získava ten biely. Prichádza D6, A3, malé ošáda, malé ošáda, z LS na E6. OK, takže aj vlastne tá Číňanka sa rozhoduje ísť do takejto výmeny tých strelcov, už vlastne tuto dávať nejakú väzbu na tú akože dámu a dámu a jazdca nemá veľký význam, tak to poviem, lebo tá dáma môže kľudne aj odísť povedzme na D2, totiž to ten jazdec je krytý väžou, takže to by, to by ako keby tej biele nevadilo. Výmena, výmena, takže máme takú symetrickú pešiakovú štru, to nazvem, doslova, doslova symetrickú, inak keď sa na to pozrieme, ja to ešte takto vyznačím, to je pomerne zaujímavý jav. A zaujímavý jav je aj to, že sme v desiatom ťahu a nie je vyhodený ani jeden pešiak a môžeme hovoriť o tom, že vlastne sme sa dostali do strednej dešty, takže EOK hneď ide ako keby na to získavanie ako keby centra, dáva na E8. Uh, otázka je, že či ako keby meniť tohto, tohto pešiaka, no neviem, takéto niečo by mohlo nastať, zdvojený, čo to, jak to nazveme, štvojpešiak, dvojpešiak, izolovaný štvorpešiak e, rôznych farieb. <laughs> Ani neviem, jak to nazvať, ale to, toto asi, asi sa jej veľmi nepáčilo. Dáma na D3, lepšie je teda udržovať to napätie a samozrejme tí pešiaci vlastne berú tie centrálne polia aj, e, aj to, tomu superovi. Dáma na G6, tá biela teda, e, pardon, tá čierna veľmi šikovne vlastne aktivizovala práve tú dámu, smerom ako keby na Bieleho kráľa, plus teda útočí aj samozrejme na toho centrálneho pešiaka na E4. E4. sa rozhodla vlastne tú dámu nechať ako keby v centre za pešiakmi ešte a možno jej plán bol jednoducho buď dať väžu na D1 a vytvárať ako keby tlak možno, hop, možno na to centrum, alebo teoreticky niekedy ako keby zdvojovať zdvojať, zdvojať väže na f a, a vlastne tu si robí taký, taký silnejší stĺpec. No, Ide do toho D5, takže stále sa snaží ako keby ozbyto centrum. xd 5 jazdec na D5, taká zaujímavá ako keby výmena, teraz vlastne hrozí, alebo môže brať aj na F6, aj na C7 hrozí hlavne zobrať, zobrala to. No a tu e, by človek možno asi zvažoval zobrať to pešiakom. Aha, pešiakom vlastne nejde. Pozrite sa na to, pešiakom nejde, lebo je tu vidlička. Uh -huh. OK, takže ona bola donútená to a tak, ako to zoberala dámov. Dáva šach, lebo keď som na to prvýkrát pozeral, že prečo vlastne nie pešiakom, aby som si ich ospojil. OK, dáva to zmysel, že tu by bola vlastne tá vidlička, takže... Bohužiaľ, zostane aj tento izolovaný dvojpešiak, ale nevadí. Dáma na B3 ustúpila. Teraz vlastne je to taká ako keby výmena, nazvime to na diálku, že... že biela, či jedna môže zobrať pešiaka na E4, čo tej biele, ako keby Veľmi nevadí, lebo ten pešiak jednoducho, alebo ten dvojpešiak na e je, je proste slabina, jak, jak šlak. No ale ona by vlastne za to zobrala povedzme na b7, pohrozila na c7, na c6, takže by rozbijala tých pešiakov na tom, na tom dámskom krídle. Toto sa tej číňanke samozrejme nepačilo, zahrala jazdiec na a5, napadla dámu, pokryla si aj toho pešiaka na b7. Dáma na B-4, teraz je napadnutý jazdec a zároveň si pokryla pešiaka na E-4, ktorý je napadnutý dámou. Prichádza B6, je pokrytý. Teraz z toho jazda vlastne tá e nemôže nejak, nejak napadnúť, povedzme pešiakom z B-4, lebo, lebo tam stojí dáma. Ale našla veľmi šikovnú takú uh, takú taktickú skulinku, Pozrite sa na to. Jazdec zobral na E-5. A teraz vlastne pointa je tá, <coughs> pardon, že. Čierna nemôže brať jazdca na e5, lebo by prišiel mat. Veža na f8, veža na f8, dáma na f8, mat. Inak toto podľa mňa tá číňanka prehliadla, lebo neviem, či by do tohto úplne ako keby išla. Že, takže takže akože fakt super, toto našla OK, jazdec na e5, také, také trošku ako keby oslobodenie, lebo teraz vlastne, OK, ona tu má stále toho dvojpešiaka to je slabý, to asi padne, ale v podstate výsledok celého je, že ona teda ustúpila na, na 3 výsledok celého je, že Biela má vlastne teraz pešiaka navyše. OK, bávame sa o tom, že technicky máme pešiaka navyše, na druhej strane je tu izolovaný dvojpešiak, to i proste asi časom padne, ale veľmi šikovne sa ako keby z toho celého dostala, vlastne tá hra je úplne, úplne vyrovnaná. Možno tu teda, Otázka je, že kam s tým jazdcom ísť. Ona, uh, že či sa nevrátiť povedzme napríklad na FTI, to ešte bolo také akože na zváženie, ale zámysel podľa mňa Euky ísť na DTI bol ten, že teda má pešiaka viacej, to je OK, aj keď o neho dojde, ale vlastne uh, podľa mňa chcela ako keby si nechať otvorený ten Fkový stlopec, aby začala meniť figúry, začala meniť tie veže a dostala sa do nejakej koncovky, kde má šancu vlastne, v pohode emizovať hej, a potom vlastne ísť do nejakých, do nejakých type na, jazdec na D3, jazdec na C4, ale teraz tá Číňanka veľmi šikovne ako keby začína mútiť tú vodu, aktivizuje práve toho jazdca, ktorý z toho kraja šachovnice vlastne sa dostáva do hry, Veža na F8 zobrala šach, veža na F8 samozrejme musí a veža na E1. OK, takže ide ho pokryť. Prichádza C5, teraz vlastne je napadnutá dáma, tá dáma nemôže bať ani na B6, lebo ten pešiak na B6 je i jazdcom, taká nepríjemná situácia vlastne pre tú bielu, lebo, lebo tá dáma sa nevie dostať ani poriad ako keby naspäť do svojho tábora, ani cez D2, lebo to ani ten jazdec, takže zahrala Dáma na c aby vlastne ila aj pešiaka na b2, inak jazdiec na c je teraz, keď sa na to tak pozerám ešte raz, že, že veľmi nepríjemná figura do četa, jak sa tam vlastne dostal do takejto pozície, ale dobre, stále sa ešte nič nedie, dáma na e4, číňanka teda ber toho pešiaka, vyrovnáva stav materiálu a môžeme diskutovať o tom, že vlastne ten pešiak na ETI je stále, stále slabý, na dokonca aj teraz napadnutý dámov. jazdcom, teoreticky ona ho vie ešte napadnúť aj to väžou, Takže asi by o neho, o neho došla a potom by vznikla taká koncovka možno 4 pešiakov voči 3, čo by bolo asi mučenie pre tú bielu, ale stále by sa hralo, stále by sa hralo. No ale prišlo ako keby také trošku e, zaváhanie, jazdec na e, jazde F4, jazdec na F4 išlo D5, teda tiež taká ako keby Možno, možno jemné prehliadnutie akože tu si, tu si napríklad počítač myslí že je lepšie B5 Pointa je vlastne akože ona chcela jednak i toho jazdca aby mohla niekedy odísť z toho dámov a zároveň teda aj postupovať tými pešiakmi dopredu možno niekedy aj D4 aby tu mala rovno no ale po D5 sa stalo dáma na D3, ona teda, zámysel bol, teraz tu vidíte dva otázniky, ja vám poviem, čo bol asi zámysel, zámysel bol, že samozrejme prvotný zámysel je meniť dámy, vymeniť, vymeniť a toto by bola asi veľmi, veľmi spokojná tá biela, pretože hop, teraz ešte je toho, toho pešiaka napadnutého na B2 a ideme do koncovky, OK, je tá koncovka asi trošku horšia pre tú bielu, ale toto sa stále, stále hraje. Taký to bol zrejme zámysel, no lenže teraz vlastne prichádza veľmi jednoduchá taktika. Ak si ju chcete nájsť, pauznite si video a verím, že ste to našli. Jednoducho Číňanka zobrala jazdca na F4 a biele nezostalo nič iné, iba sa vzdať, pretože vlastne tú väžu nejde vyhodiť kvôli, kvôli takémuto šachu na E1 a tu má jedinú ešte možnosť, navyše jedinú možnosť dáma na F1, výmení, výmení, vezme pešiakov a jednoducho túto koncovku tá čierna vyhra doslova, že poslepiačky. Čo dodať? Škoda toho, Euka sa veľmi držala, veľmi dobre hrála, zahrala si s sveta, za čo jej posielame veľké ďakujeme zo Slovenska do Baku alebo teda na iné, do iných kútov sveta. Ak náhodou pozerá toto video, tak bude vedieť. No a ja vám ďakujem za pozornosť, teším sa na vás pri ďalších videách. Čauky mňauky, zdraví vás myšík.